Ľudia, moje meno je Miška a prepáčte, že sa mi to tak vyplo. Toto asi bude furt, lebo mám málo miesta v pamäti. Takže, ako som hovorila, pozývam keď to budem mať, sa vám pozvem, aby sa mi to zase nevyplo. Už to ako tak máme skoro. Pozývam ťa na moje narodeniny oslavu, No, a vy si tam môžete dať, kedy budete mať oslavu, kde tá oslava bude a kedy sa bude konať. A aby som si to zase neminila, tak sa vám ozvem. Takže dopísala som, dala som si srdiečko a že tvoja Miška, alebo že kto to píše, takže ja. A vy si tam môžete dať svoje. Teraz tu si niečo nakreslíte a si sem dám dole aj darčeky, aby nosili, ale nie. Ja si tam dám dole hocičo. Ja si dám srdiečko a darčeky. Aby to bolo také zaujímavejšie. A môžete si dať presne, koľko chcete tých darčekov, alebo čo tam presne chcete. Výber je váš. Takže mám tu darčeky, srdiečko a presne, kedy sa to udeje. Tá udalosť narodeninová. Ja už si len zavriem pero. A niekedy môžete aj doplniť nejaké také. Ja som svojej tete spravila milá Helenka srdiečko a tu som dala srdiečko aj diamantík. No a toto mám tak a tak. No a už to máme. A raz som si spravila aj takéto krídielka, lebo v škole sme si robili, v škole nám dali tiež také krídla. My sme si tam mali napísať vec, akú presne chceme, aby sa to udialo. No, my sme to napísali a ja som si to obkreslila a spravila také isté. No, a teraz mám krídielka. Môžem si spraviť anielika a tam už len prilepím krídla. No, takže toto bolo všetko z našeho videa. Ja sa s vami lúčim a musím vám niečo povedať. Keďže tento rok zase budú Vianoce, tak som si pre moju učiteľku vybrala zvonček, ale aj náušnice. Aby sa potešila. No a keď niekto bude mať narodeniny a má zlaté náušnice, či strieborné, tak som si pripravila ešte jedny. Keď bude mať niekto narodeniny, dám mu ich. My si tak v škole niekedy dávame, ale niekedy nie. No, takže toto bolo všetko z našeho videa. Ja sa s vami lúčim a pa. Nepodarí sa mi to nikdy. Pa.